Plamene pripravili o život dvoch ľudí, ktorí bývali v záhradkárskej oblasti Čičky na sídlisku KVP v Košiciach. Oheň šľahal z chatky, ktorú si svojpomocne postavili. Pre silné zadymenie sa nevedela pomoc dostať dovnútra a tak čakali až na príchod hasičov. 30-ročného Matúša, ktorý sa vracal z prechádzky v lese, uhryzol 9-mesačný bulterier. Stalo sa to v Považskej Bystrici. Skupinku, ktorú stretol na prechádzke, požiadal, aby si dvoch psov, ktorí boli na voľno, zapli. No nestalo sa. Poplach dnes mali na letisku v Prahe. Postaral sa oň muž z Veľkej Británie, ktorý neodbornou manipuláciou spôsobil explóziu zábavnej pyrotechniky, ktorú niesol v batohu. Sám sa pritom zranil. Na rýchlostnej ceste R1 bolo ďalšie auto v protismere. 68-ročná vodička, ktorá zistila, že je v nesprávnom smere, hneď zavolala na tiesňovú linku. Po príchode policajtov však riskantne prebehla cez cestu. Jazdu dôchodkyne zaznamenali aj kamery. Malá obec na východnom Slovensku vyhlásila mimoriadnu situáciu. Dôvodom je podozrenie z kontaminácie pitnej vody. Väčšina miestnych obyvateľov má už niekoľko dní tráviace ťažkosti.